máme 5-hodinový kurz na štvorkolke. Igor je u mňa už druhýkrát a učí sa jazdu v stoji a klasická chyba, ktorú robí, púšťa pánvu do sedu, neopiera sa o tú nádrž. Takže idem mu teraz vysvetliť, ako to spraviť lepšie. Tak, správny postoj, vystretý, nádrž drží nohami, krásne, povolené lakte, tak to má byť. Tak 45 stupňový náklon, začial, skúša len spodnú časť, že vôbec sa na to dá, že to chce skúsiť a chce sa to naučiť, je to super. Krásne náklon a dole, bez brzdenia, super.